krmiva pre vášho koníčka www.krmivoprekone.eu. Nakrmte vášho koníčka. Obec Réca sa nachádza asi 2 km od mesta Senec. Pokojné miesto slúži najmä jazdcom a tento ranč ponúka množstvo možností pre majiteľov koní, ktoré sú na vysokej úrovni. Do budúcna tu aj pre návštevníkov čakajú preteky, ktoré nebudú tradičné westernové, ale pozostávať budú z Extreme Trail prekážok. Viac nám už povie majiteľ ranču Ľubomír Hotový. Nachádzame sa na westernovom ranči s názvom Lucky Ranch. Je to 2 km od Senca, veľmi dobrá prístupnosť z diaľnice, je to priamo lokalizované vchod v dedine, ďalej sa rozširuje až na plochu 3 hektárov, kde vychádza na samotné polia za dedinou. Ranč bol postavený na holej lúke, kde bol starý dom, ktorý sa zrútil a všetko sa postavilo na novo. My sme to stavali ako náš rodinný ranč, kde budeme začínať naše deti učiť westernovému jazdeniu. A nakoniec sa to celé vyklulo tak, že je z toho verejný veľký areál, kde sa organizujú všelijaké športové podujatia, závody. Prvé sa postavila táto stajňa, kde je 8 koní ustajnených. K tomu sa pristavil tento bar, potom terasa. Postupne pribúdali jazdiareň, okrasné plochy, stromy sa sadili, parkovisko sa urobilo, aby sme sa trošku odlíšili od suseda, alebo odstavili, tak sme postavili také westernové mesto, ktoré vlastne zabraňuje ten pohľad od susedov. No a tuto ďalej, kde vlastne sa prechádza do pola, tak tu je to otvorené a tu sa to celé rozšíruje. A tam sme situovali výbehy, pasienky, tú extrémnu trať a je tu ešte aj kruhovka k dispozícii. Takže majitelia tých koní, ktorí tu majú ustajnené, tak môžu byť spokojní a majú tu všetko. Myšlienka vznikla už pred 10 rokmi, keď sme mali ustajnené naše kone vlastné na Rozálke, na ranči. Ale vzhľadom na to, že sme každý deň dochádzali z Osenca do Pezinka, vzhľadom na tú vzdialenosť a stratu času, tak sme rozmýšľali, že si postavíme vlastný ranč a budeme to mať 2 km od domu a takto budeme môcť chodiť trénovať každý deň bez nejakých strastí na cestách a tak ďalej. Prídem na ranč, potom idem si pre koňa, očistím si ho, nasedlám si ho, idem jazdiť. Ako som spomínal, my sme začali ako rodinný ranč stavať, čiže začalo sa najprv s málo koňmi, všetky boli naše. Postupne, ak sme sa rozrastali, ľudia mali záujem ustajňovať si kone, tak sme im postavili stajne, ktoré vlastne prenajímame na ustajnenie. Ďalej sa postavila hala, postavila sa tu extrémna trať, výbehy sa rozširovali, pasienky sa rozširovali, postavila sa tu cvalová trať a tak ďalej, proste celé to rástlo a ani nevieme, ako sme sa dopracovali až na túto úroveň, aká je. Tak trénujem na tejto kobylke Karolíne, tak zvyčajne malé deti, ale niekedy aj dospelých. Najskôr tým, že pohyňanie, zastavovanie, spomalovanie a postupne podľa týchto možností. My tomu máme taký rodinný vzťah, vlastne, lebo je to založené na rodinnej báze. V podstate nie je to na žiadny zárobok, je to náš koníček, jak sa hovorí. A vlastne bolo to robené aj stavané pre našu rodinu, aby sme tu trénovali. Deti majú strašne radi kone, venujú sa aj medicíne, veterinárstvu, sa venujú, proste ich to baví. A myslím, že takto strávený voľný čas je určite lepší, ak niekde chodiť po meste a po baroch a tak ďalej. No. Tento prvý pretek Extreme Lucky Trail, čo bol na jeseň 2015, bol vlastne tým pokračovaním, a na ktorý chceme nadviazať v roku 2016 a v najbližšej dobe by sa malo stanoviť tak 4-5 pretekov, ktoré by boli naplánované v priebehu budúceho roku. Máme ešte voľných 5 boxov momentálne v tomto stave a ustajnenie spočíva v zaplatení mesačného nájmu, je to 300 €. Kde
má v tej cene zakomponovaná strava pre koňa, čiže 20 kg sena. Je tu v dispozícii sú jazdiareň vonkajšia, jazdiareň vnútorná, teda tá krytá hala, extrémna trať, potom cvalová dráha tu je. Kone sú každý deň vo výbehu, aj na pasienku a v noci sa dávajú do boxov. To je vlastne takýto denný rytmus tu je, ktorý sa vlastne dodržuje každý deň a ľudia, jak sem chodia, majú tu parkovisko, zaparkujú si, strávia tu celý deň, jazdia. Máme tu veľmi pekné vychádzky, chodíme tu do prírody, k potoku. Myslím, že také hodinové, popolné medzi polom, ideálne. I've been low, I've been high, I've laughed some, but oh, I've cried. Teardrops fell like gentle rain, washing away the pain. And in my grief and deep despair, I called the shepherd's name. Prayer, Master, Shepherd of the sheep, help me. And he spoke in gentle tones to me. Climb higher. Tu v tom období od apríla do toho septembra, keď je pekné počasie. V minulosti sme tu robili teda aj tie country bály, každé dva týždne v sobotu sme tu mali. Mali sme tu aj otvorené, ale jak som už spomínal, tak sme zavreli kvôli tomu, že tí jazdci, ktorí tu jazdili, aj tí, čo tu mali ustajené, oni nemali tu pokoj, lebo sa tu zhromaždilo dosť ľudí, ktorí tu kričali, deti tu behali. Nerobilo to dobrý dojem na tých jazdcov. Čiže momentálne to je stave takom, že je tu kľud, môžu kľudne jazdiť a to je vlastne prvoradé pre tých koničkárov. Tento rok máme prvý rok halu, takže už máme kde trénovať. Minulý rok to bolo ťažšie, lebo sme tu jazdili na snehu, všelijak sme sa borili pri osvetlení, ale teraz už myslím, že tá hala vyrieši veľa vecí, takže tu sa tešíme. Bude tu taká atmosféra asi vianočná. Ešte plánujeme, aby sme mali úplne všetko, plánujeme veľkú westernovú jazdiareň 35x80 metrov s westernovým povrchom a chceme začať trénovať aj tie rýchlostné disciplíny. Nie len ten extrém trail, jak sme doteraz tu trénovali. Pre vášho koníčka www.krmivoprekone.eu. Nakrmte vášho koníčka.